Takže dobrý deň, vážení poslucháči, moje meno je Tomáš Vranka, vítam vás opäť po mesiaci na marcovom, alebo teda že znovu, ak správne hovorím, live tradingu akcií, kde si budeme opäť do portfólia pridávať jednu akciu, alebo teda jedno ETF, ale k tomu sa dostaneme o chvíľočku. Tí, ktorí nás dlhšie sledujú, určite poznajú, že pred začiatkom každého videa musí byť zobrazený tento disclaimer, ktorý hovorí, že obchodovanie alebo investovanie sú samozrejme rizikové. No a aby som dlho nezdržiaval, tak poďme sa pozrieť na to, čo sa dialo v rámci toho posledného mesiaca alebo čo zaujímavé sa možno udeje počas tohto mesiaca. A myslím si, že jedna z tých zaujímavých udalostí bude určite naša XTB online trading konferencia, ktorá prebehne 26.3. od 10.00 hodiny. Bude to prebiehať na YouTube, to znamená, nemusíte prezenčne nikde cestovať, nikde si brať proste dovolené keďže to bude v sobotu a podobne, takže stačí vám proste mobil prípadne počítač, tablet a viete všetky tieto veci sledovať a dokážete sa zaregistrovať na túto našu konferenciu veľmi jednoducho, dajte si našu webovú stránku xtb.com sk alebo cz tam dole potom uvidíte taký banner na túto konferenciu, kliknete si tu si vyplníte nejaké vaše základné údaje, meno, priezvisko, e-mail prípadne telefónne číslo a tu teda vidíte ten program, kto tam všetko bude, budú tam nejaké panelové diskusie budú tam aj jednotlivé prednášky, takže určite Vás všetkých uh, takýmto spôsobom teda, uh, pozývame. Ja dám potom odkazy na túto konferenciu aj pod toto video, keby sa vám nechcelo ísť priamo cez tú našu stránku a keby sa vám chcelo, tak stačí, uh, hovorím, dať si našu webovku a túto to dole máte, dáte prihlásiť sa zdarma a viete uh, takto sa uh, prihlásiť. Uh, druhá vec taká organizačná, ktorú som chcel v podstate spomenúť, je to, že hľadáme posily do týmu na uh, Slovensko, ak si hodíte uh, normálne do Google uh, profesionálne si a dáte si tam xtb tak vám to vyhodí informácie o pracovnej pozícii. Hľadáme teda človeka na pozíciu junior sales manager. Tu máte potom popísané nejaké tie základné informácie a podobne. Je to teda normálne ako keby prezenčná forma práce na pobočke v Bratislave, takže žiaľ teda je to obmedzené, alebo teda nie je to obmedzené aj pre teda českých nejakých uchádzačov, ale teda museli by ste sa presťahovať do Bratislavy. No a možno, aby som vás namotivoval, keďže nejako tak priebežne už som dostal za tie posledné roky niekoľko otázok, že ako ja som sa dostal do XTB, tak mi napadlo, že teda pri tejto príležitosti vám to možno skúsim povedať vedať alebo teda nejako tak zhrnúť. No, uh, pokiaľ by niekoho táto časť nezaujímala, tak samozrejme môžete rovno preskočiť. Uh, ja som v X začal robiť, myslím, už v roku 2014, bol som prvák alebo druhák na výške uh, ekonomického zamerania a prihlásil som sa uh, presne na takúto pozíciu, no myslím, že sa to vtedy volalo trošku inak, ale ten princíp bol uh, úplne uh, rovnaký, takže začínal som tiež takouto pozíciou, uh, to som mal koľko, asi 21-22 rokov, tak nejako. Uh, ja som pracoval prvý rok na polovič úvezo konkrétne 20 hodín týždenne, ale priznám sa, že si úplne nepamätám, či ten inzerát bol ako keby normálne postavený, že na polovičný úvezok alebo sme sa dohodli na pohovore. No a tam to prebiehalo tak, že vlastne som prišiel na ten pohovor, samozrejme celý vystresovaný. Vo výťahu myslím, že som ešte stretol Kamila Boroša, nášho analytika, ktorý u nás pracoval, možno si niektorí z vás ešte pamätajú. Ale teda na tom samotnom pohovore, tu boli v pohode ľudia, tak to zo mňa hneď celkom opadlo a potom myslím, že som mal aj nejaké druhé tretie kolo a nakoniec sa mi to teda podarilo a zobrali ma do XTB. Podotýkam, že som predtým nemal absolútne žiadne nejaké takéto pracovné skúsenosti v tejto oblasti. No a teda rok som po pri tej škole robil na tejto juniorskej pozícii, potom po roku som dostal ponuku prejsť na ten plný úväzok na tú seniorskú pozíciu, to bol celkom masaker po pri škole, tu som si prehodil externe, takže cez nejaké obedné prestávky, večery, víkendy som robil školu a cez deň som pracoval, takže bol to celkom zaberák, ale teda myslím si, že sa to oplatilo, dalo mi to fakt dosť veľa aj do praxe. Samozrejme človek tým pádom zarába už aj trochu iné peniaze ako na nejakých brigádách popri tej výške a hlavne hneď po skončení tej vysokej školy som mal už niekoľko rokov praxe vo veľmi zaujímavej finančnej inštitúcii a už len teda na základe toho som mal potom aj nejaké pracovné ponuky ktoré teda dostávam aj bez toho, aby som si hľadal nejakú prácu stále aj teraz, takže myslím si, že môžem vám to celkom pekne otvoriť nejakú kariéru potom aj do budúcna. No ale vidíte, stále som tu, takže za mňa tá spokojnosť tu určite je, neplánujem ani nejako meniť tú prácu, takže pokiaľ by ste poslali to CV, tak môžeme byť teda kolegovia. No a potom ďalej na tej seniorskej pozícii som bol pár rokov, potom som začal pomáhať aj chalanom analytikom občas nejakými vecami, keď nestíhali, začal som odpisovať do novín podobne, hlavne teda k téme akcií a, a, a niečo v tomto zmysle. Ja to sa inak stretávam s tým, že si veľa aj z vás myslí, keď sa spolu bavíme, že som analytik, ale ja analytik nie som. Ja som potom z toho seniora postúpil ešte o pol poschodia trošku vyššie, ale stále teda v rámci toho nášho obchodného oddelenia a tieto analytické veci robím tak v rámci výpomoci, teda pomimo, takže toľko je ten môj príbeh, no a samozrejme tá práca dáva možnosť každému aj sa potom realizovať, napríklad tieto live tradingy, ktorý teraz počúvate, alebo to povídanie o trzích s Jardom, čo máme, neviem, výsledková sezóna, tie videá, čo robíme podobne. Ani jednu vec som priamo nedostal robiť za úlohu na silu, ale fakt sú to všetko také dobrovoľné aktivity, iniciatívy, ktoré sme si vymysleli, alebo ktoré som si vymyslel, takže určite XTB dáva možnosť potom každému aj sa realizovať, ak je to teda aspoň trochu v súvislosti s tou prácou, takže určite, ak by mal niekto záujem o prácu u brokera, tak pošlite životopis, tam potom do budúcna je samozrejme určite možnosť meniť tú pozíciu aj v rámci firmy, napríklad sa dostať, ja neviem, na marketing alebo robiť vyslovene analytika, komunikovať s médiami, chodiť do telky ako kolega Luky Lipovský alebo analytici v Česku, takže táto pozícia môže byť teoreticky taká štartovacia. Takže takto to bola u mňa, chcel som vám tým len skrátke povedať, že teda nebojte sa, keď vás táto sféra zaujíma tak určite minimálne pošlite ten životopis, za to nič nedáte a môžete ho poslať, myslím, že túto dole sa dá priamo aj cez túto stránku, alebo teda keby sa vám nechcelo, tak viete to poslať aj túto na tento e-mail hr .xtbsk pošlite pokojne aj nejaký motivačný list, ako neviem, že či to tu máme napísané, že je to povinné, ale určite je to plus alebo bod k dobru, nemusíte tam písať potom nejaké všeobecné bláboli, čo sa väčšinou do tých motivačných listov píšu, ale skôr teda napíšte, že odkiaľ nás poznáte, či nás sledujete na sociálnych sieťach, či máte u nás účet, prečo by vás bavilo u nás robiť a podobne, takže dajte to tak pokojne od srdca a potom teda, ak by, ak by sme vás zobrali, tak pri nástupe odkažte na tom HR že ste prišli na základe môjho proma, že očakávam teda od nich aspoň nejaké pozvanie na pivo, keď už uh, robím takto aj headhuntera, takže, takže toľko k tomu. No dobre, tak uh, aby som teda ďalej nejako nezdržiaval, tak prejdeme k tomu samotnému uh, samotnému live tradingu akcií. OK, určite ste zachytili, že hlavnou teda témou tých posledných týždňov je teda nešťastná udalosť, ktorou je teda vojna alebo konflikt na Ukrajine. Všetky ostatné témy boli prakticky druhoradé. Ja tu v podstate túto tému nejako bližšie komentovať asi nebudem. Asi by sa to nedalo ani zhrnúť a ja stavím sa, že od momentu nahratia tohto videa do jeho vydania zase pribudnú nejaké nové veci, takže tu by som vás radšej odkázal na rádne komentáre, kde Jarda, kolega Jarda Brichta vždy pekne zhrnie, čo je nové, čo sa u ako to vplýva na trhy, prípadne aj na naše živé komentáre, ktoré robíme na YouTube, takže e, ja to nejako komentovať úplne nebudem z hľadiska teda tých akcií na ktoré my sa zameriavame v rámci týchto videí je však dôležité to, že ten konflikt znižuje ceny akciových indexov e, snať po celom svete, samozrejme najviac v Rúsku, e, klesajú v podstate okrem zbrojarských akcií snať všetky ostatné sektory ako celky e, pochopiteľne si to najviac odnášajú práve tie rúské akcie, ktoré reagujú negatívne, ešte oveľa viac, naozaj tam sú prepady o proste snáď aj 98% v prípade niektorých akcií, ale teda reagujú negatívne aj celkovo svetové akciové indexy. Na základe toho všetkého tie indexy teda idú smerom nadol a na druhú stranu rastú ceny komodí, či už sú to nejaké priemyselné kovy, ktoré sa v Rúsku ťažia, ja neviem, nejaký nikel, hliník a podobne, alebo teda ropa, pšenica a všetky tieto veci. Energetické komodity sú samozrejme pod tlakom kvôli obmedzeniu dodávok ropa, zemný plyn a podobne. E, potom v tom Rúsku sa ťaží aj veľa priemyselných kovov, palladium, hliník, Nikel, dokonca niektoré burzy. E, myslím, že ten nikel už pozastavili e, obchodovanie aj teda, myslím, že na, v Londýne, že sa to obchoduje. E, takže naozaj tam sa treba pripraviť, že keď teda obchodujete nejaké inštrumenty, čo sú spojené s Ruskom, tak burzy môžu mať obmedzenia, výpadky, technické problémy, takže e, treba tam s tým jednoducho rátať, že môže sa stať, že to nákupíte, ten trh sa zavrie a bude tak zavretý x týždňov alebo mesiacov. No a aby som nezabudol, tak v súvislosti ešte s touto témou, tak Rusko a Ukrajina sú aj veľmi veľkými producentmi polnohospodárských plodín, napríklad pšenice a práve preto rastú ceny tejto pšenice a práve preto burzy obmedzujú aj obchodovanie s tou pšenicou, lebo jednoducho je to nelikvidné, sú tam výpadky, sú tam technické problémy a v neposlednom rade aj obe dve tieto krajiny sú aj veľkými producentmi hnojív, takže tým, že môže byť kvôli teda vojne aj nedostatok hnojív alebo teda kvôli nejakým ekonomickým sankciám, tak aj z tohto dôvodu môžu byť obmedzené dodávky tých hnojív, čo môže opäť zvyšovať ako keby ceny tých polnohospodárských plodín. Všeobecne, keď teda vypustím tento konflikt na tej Ukrajine, tak čo je nového vo svete, z bežných vecí sme videli napríklad výrazné posilňovanie amerického dolára, čo teda, ok, má to v podstate súvislosť aj s tým konfliktom, keďže ten dolár je považovaný za nejaký bezpečný prístav a tá Amerika je od tej Európy ďaleko, takže to pomáha aj tomu americkému doláru. Výrazne nám teda rastú ceny ropy a energii, to môže opäť ďalej zvyšovať inflačné tlaky a zvyšovať tlak na centrálne banky, aby jednoducho s tým uťahovaním alebo teda zvyšovaním úrokových sadzieb boli ráznejšie a rýchlejšie. Problémy to môže samozrejme spôsobiť hlavne firmám, kde tvoria tieto komodity veľkú časť nákladov. Fed stále počíta so zvyšovaním sadzieb, situácia, ktorá je momentálne vo svete asi teda, no ani nie že asi, ale určite už teraz zvyšuje infláciu, hlavne tú energetickú ale e, čítal som, že napríklad aj automobilky môžu mať problémy kvôli teda tým cen, e, priemyselným kovom, ktoré používajú v autách v nejakých katalizátoroch a ktoré sa ťažia v Rusku, takže celý ten svet je poprepájaný a jednoducho tento konflikt e, jednoznačne tú infláciu zvýši a určite ju práve naopak nezniží. E, stredoeurópske meny zase výrazne oslabovali, či je to česká koruna, polský zloty maďarský forint e, a podobne tak e, teda ten konflikt si odnášajú aj tieto meny Ďalšia vec, ktorá s tým ako úplne priamo nesúvisí, ale teda vyzerá to, že Čína si čoraz viac dovoluje v okolí Tajvanu, že tam lietajú proste tie stíhačky čoraz bližšie, tie vojenské lode, tak dúfajme teda, že ďalší vojenský konflikt na svete už asi naozaj teraz nepotrebujeme, tak dúfajme, že teda nepríde k tomu, aby ešte aj Čína s Tajvanom sa dostali do vojny. No, skončila sa nám výsledková sezóna, kompletný playlist nájdete na YouTube podarilo sa mi spracovať myslím nejakých 25-26 firiem bolo to konečne trošku zaujímavé nie všetko bolo pozitívne takže určite ak teda začínate alebo nejako ste priebežne nesledovali tú výsledkovú sezónu, tak určite odporúčam si to prebehnúť aspoň ja preklikať tie videá alebo nejaké to zhrnutie no a v neposlednom rade sme mali zhruba koľko to bolo týždeň, týždeň a pol dozadu aj tretiu časť povídania o Číne s externým hosťom Dan naozaj on je nabitý informáciami bolo to video super takže určite každého kto zaujíma každého koho zaujímajú hlavne teda čínske firmy riešili sme tam hlavne Alibabu, Tencent automobilky čínske a podobne tak určite odporúčam aj toto video aby ste si teda pozreli čo sa týka potom nejakých všeobecných informácií, inštrumenty spojené s Ruskom, tam naozaj na základe vývoja tých udalostí je obchodovanie niektorých inštrumentov obmedzené, pozastavené alebo zrušené. Treba si to určite uvedomiť, proste takéto situácie so sebou prinášajú nie len ako keby nejaké tie príležitosti na tých trhoch, ale potom aj nejaké prípadné rizika a problémy. Takže naozaj vždy, keď otvárate alebo chcete teda obchodovať nejaké inštrumenty, ktoré sú spojené s Ruskom, či už sú to nejaké tie komodity, hej, meny, menové páry, ja neviem priamo akcie, ruský akciový index a podobne. Vždy treba ako keby počítať pri takýchto situáciách s najhorším, pretože Moskovská burza napríklad je už niekoľko dní úplne zatvorená. Obchodovanie s tými ADR-kami zrušila aj Londýnska burza, obmedzené boli aj trhy s derivátmi, komoditami, napríklad pšenica alebo ten nikel, ktorý som spomínal. Určite odporúčam na našej stránke sledovať časť informácie pre klientov. Je to na tej úvodnej stránke, keď sa zrolujete dole, tam nájdete všetko podstatné, všetky obmedzenia, ktoré burzy vo svete zavádzajú, kvôli ktorým, ja neviem, sa menia obchodné hodiny alebo ruší obchodovanie. Takže tam vždy nájdete tie naj, najzaujímavejšie teda informácie. A väčšina teda inštrumentov, je, ktoré sú spojené s Ruskom, je momentálne buď úplne zatvorená, to znamená, neviete ich nakupovať ani predávať, alebo sú prípadne Obmedzené v tom close only móde. To znamená, že už tam nie je možné otvárať nové pozície, ale iba uzatvárať tie aktuálne. Napríklad ruské akcie, tak nie je možné ani nakupovať, ani predávať. Tí, čo následujú dlhšie, tak vedia, že teda akcie zberbanky máme na tomto live tradingovom účte aj my, ale že teda tie akcie sú, sú v podstate pozastavené, takže vysia tu na tom účte s dosť veľkou stratou, nedajú sa ani predať, ani nakúpiť tým, že v podstate sú zatvorené všetky burzy, kde sa s nimi dalo obchodovať. Treba sa určite pripraviť na to, že môže prísť aj k tomu, že akcie za vás budeme musieť uzatvoriť a odpredať my. To znamená, môže tam prísť aj k nejakému nutenému odpredaniu, môže sa to teoreticky týkať akcií alebo teda aj nejakých komodít. V minulosti už takéto situácie párkrát sa stali za tie roky, čo ja som tu, ale naozaj to vždy bolo spôsobené proste nejakými technickými problémami tých podkladových búr, takže treba rátať jednoducho aj s takúto možnosťou. Môže sa tak udiať napríklad v prípade dlhodobých problémov na titule alebo v prípade, že sa deli Listuje ten titul z burzy, tým pádom ho nebudeme môcť mať v ponuke a podobne. Ak akcie teda držíte, tak sa pripravte na túto možnosť a pripravte sa samozrejme aj na to, že pokiaľ sa aj obchodovanie obnoví, môže byť opäť pozastavené, môžu tie ceny lietať s veľmi vysokou pravdepodobnosťou veľmi výrazne hore-dole alebo môže byť opäť zavedený ten close only mod. Každopádne tú situáciu sledujte na našich stránkach. Veľa ľudí tie posledné, posledný týždeň a mne. Ja som mal asi naozaj doslova možno desiatky tých telefonátov, že ste sa ma pýtali, že dokedy to bude trvať, ako to bude obmedzené, hej, ja neviem, kedy to spustíme, ale to sú veci, ktoré tým, že idú mimo nás, tak akože nevieme na to odpovedať. Neviem na to odpovedať ja ani nikto iný z XTB a proste tá odpoveď je, že treba sledovať tú situáciu vo svete, to, ako to vyzerá s tou Moskou s tými komoditnými burzami a na základe toho teda reagovať. Takže to som chcel ešte, ešte spomenúť, lebo tých otázok je naozaj celkom dosť v poslednej dobe. Čo je nové na akciách v súvislosti s Ruskom? Opäť boli tam nejaké aj korporátne informácie za ten posledný mesiac. Napríklad som niekde čítal, že Disney Plus, myslím, že to bol, že plánujú spustiť nejakú lacnejšiu verziu tej svojej streamovacej služby bez reklama a podobne, ale všetky tieto informácie išli do úzade a ja som sa skoro rozhodol, alebo mi napadlo, že by som vám tu spravil taký sumar toho, že ako sa tie naše firmy z portfólia zachovali v prípade alebo teda v súvislosti s tým rúskom alebo s tými nejakými sankciami, pretože sankcie jednak vydávajú krajiny, to znamená z tej štátnej nejakej strany, ale teda potom aj súkromné spoločnosti samozrejme môžu obmedziť. Naozaj asi nikto nečítame obchodné podmienky, ale som presvedčený o tom, že naozaj asi každá firma, ktorá nám poskytuje takéto nejaké online služby alebo možno aj fyzické služby, normálne z minuty na minutu môže tie služby ako keby vypovedať a prestať poskytovať tie služby. A to spravilo v prípade rúska aj veľa spoločností a také... Najzaujímavejšie veci, čo ja som našiel, bolo, že napríklad Apple, ktorý máme v portfóliu, pozastavil najskôr Apple Pay, prestával dodávať potom do krajiny aj fyzické zariadenia, takže už si tam nekúpite nejaký, nejaký iPhone, iPad a podobne. Podobne sa zachovali aj streamovacie služby od ATT, to znamená HBO. Go, teda po novom už HBO Max a taktiež aj Disney Plus oni zrušili uvádzanie filmov do ruských kín a zrušili aj samotné streamovanie Boeing pozastavil dodávanie náhradných dielov ruskému Aeroflotu, to znamená ja som to pozeral, oni majú nejakých 180 lietadiel, z toho 170 lietadiel sú Boeingy a Airbusy takže de facto Aeroflot sa dá povedať, že do lietal, ako náhle tie, tie lietadla budú potrebovať nejakú údržbu. Intel pozastavil dodávanie čipov ruskej vláde a firmám podobne. Kroky avizovali aj iné firmy, napríklad AMD. V podstate jediná akcia, ktorá na základe tohto vývoja v našom portfóliu rastie, je Lockheed Martin. Tam je to v podstate pochopiteľné, je to jednak kvôli sentimentu a je veľmi veľká šanca, že firme vzrastie ten backlog Napríklad Nemecko oznámilo investíciu do armády vo výške len za tento rok vo výške 100 miliárd amerických dolárov. Podobne budú postupovať aj iné krajiny, aby sme to dali do kontextu. Ja to potom ukážem, ale myslím, že Amerika ročne dáva zhruba 800 miliárd amerických dolárov a napríklad Rúsko dáva len nejakých 60-70 takže Nemecko len za tento rok ako keby dá možno 1,5 násobok toho celkového ruského rozpočtu do tej armády. A ďalšia informácia, akcie z skolabovali o približne 95%, prešli do close only módu, potom sa tým pádom nedali predať vôbec, takže tam teraz vyčkávame, či sa tie burzy otvoria alebo nie. Spoločnosti Meta Alphabet boli najskôr kritizované za svoj laxný prístup k riešeniu nejakej cenzúry a dezinformáciám na internete v Rusku, potom aj oni začali obmedzovať aspoň nejaké tie ruské vládne stránky a siete, aby nemohli zarábať na reklamách. A Posledné informácie hovoria o tom, že teda sa tá situácia otočila a že ruská vláda plánuje zakázať napríklad Facebook alebo aj iné americké sociálne siete na svojom území. Shell sa zbavuje podielov z ruských energetických spoločností, napríklad v Gazprome podobne reagujú aj iné ropné firmy. Tam ste asi zachytili, že ten shell bol kritizovaný aj za to, že ruská ropa, ktorú v podstate nikto nechcel predávať, teda nakupovať sa už začala predávať s dosť veľkým diskontom, nejakých 20 amerických dolárov za jeden barel šel nakoniec ako keby na základe tej veľmi výhodnej ceny nejaký objem tej ropy kúpil, ale zniesla sa teda na firmu veľmi veľká vlna tej kritiky, to znamená, že šel potom nakoniec povedal, že už to robiť nebude a že teda aj zisky z tejto konkrétnej várky ropy potom venuje na pomoc tej Ukrajine a TSMC je pod tlakom, lebo v súvislosti s Ukrajinou sa začal skloňovať aj útok Číny na Tajván, aj keď v podstate tá Čína mala aj v tejto situácii dosť také zvláštne vyjadrenie, najskôr to nejako neriešili, potom to že napriek tomu, že sú považovaní za spojencov s Ruskom takých geopolitických, tak to skôr vyzerá, že tá Čína sa potom priklonila na stranu e, teda Ukrajiny a boli tam také nejaké poznámky, že teda odsudzuje Čína nejakú agresiu a jednoducho nejaké také e, chute zabrať cudzie územie, čo je v súvislosti teda s tým Tajvanom, ktorý si Čína nárokuje celkom také zvláštne. Takže uvidíme, že či to bude nejaký precedens alebo že či teda konečne sa to nejako s tým Tajvanom vykryštalizuje. To asi nevie, nevie nikto. No, summa sumárum všetky tieto veci, ktoré som spomínal, tak spôsobujú na tých trhoch dosť veľké prepady naozaj niektoré dní, tie trhy lietajú hore dole, mali sme tam aj dní, kedy sa tie indexy prepadali o 3-4%, takže naozaj hlavne pre ľudí, ktorí začali investovať minulý rok, kedy najväčšia korekcia na tom trhu mala snať 5 alebo 6%, tak toto je dosť taký krst ohňom, ale je to skôr teda nejaký návrat do normálu, pretože tie korekcie na tom trhu boli vždy aj v minulosti a skôr ten minulý rok bol taký extrémne nadpriemerne pohotový a proste pozitívny, že tie korekcie tam neboli, takže čo sa, čo sa týka toho, že ako sa zachovať v tejto situácii, tak sa samozrejme budeme baviť o investičnej stránke, hej, nebudeme tu riešiť, že čo robiť v prípade vojny, pretože na to určite sú iní odborníci. Keď sa pozrieme do histórie, tak je tam dôležité to, že akciové indexy prežili historicky všetko, krízy, vojny, recesie, ja neviem, ropné krízy, ropné šoky a podobne. Pri dlhodobom investovaní sú teda krátkodobé výkyvy relatívne nepodstatné, prax nám však ukazuje a hovorí, že ľudia pri tých výkyvoch zvyknú a však z toho dlhodobého hľadiska to samozrejme nie je úplne dobré a skôr tá štatistika ukazuje alebo história ukazuje, že tie poklesy je výhodnejšie využiť na nejaké extra nákupy, na prikúpenie nejakých akcií ETF a podobne a neprepadávať panike a nepredávať už tie nákupené cenné papiere. Takže nachystal som si tu pre vás zo pár takých historických obrázkov, že ako sa vyvíjali akciové trhy. A začneme tým, ako sa vyvíjalo SMP za posledných zhruba 100 rokov, alebo respektíve od toho roku, ja neviem, toto môže byť rok 1900. 30 alebo 28 to je jedno, nepodstatné je to skoro 100 rokov. No a môžeme vidieť, že napriek tomu, že sme tu mali dozvuky prvej svetovej vojny, tu niekde bola druhá svetová vojna, hej boli tam rôzne iné vojny Ameriky, boli tam proste recesie, krízy, veľká hospodárska kríza, finančná kríza, covidy a ja neviem čo všetko ešte, tak napriek tomu môžeme vidieť, že ten dlhodobý trend na tých akciách je v podstate rastový. A tým, že toto máme ako normálny štandardný graf, tak možno tých prvých 50 rokov, tým, že rastie exponenciálne tak to nie je vidieť, tak ja som si pre vás nachystal aj takýto pekný logaritmický graf, kde teda je tá os ako keby exponenciálna, kde lepšie teda vidíme priebeh toho rastu ale teda podotýkam, že tieto dieliky, čím sa pohybujeme vyššie, tak tým väčšie sú tam skoky práve preto, aby ten graf bol takto viditeľný a tu môžeme vidieť, že jediné také dlhodobejšie stratové obdobie, ja neviem, ktoré trvalo možno 20 rokov, bola naozaj veľká hospodárska kríza, ale že dokonca aj s tou si tie akciové trhy dokázali poradiť, takže naozaj ten dlhodobý trend je úplne jasný a môžeme vidieť, že napríklad od spodku pri tej hospodárskej kríze bola hodnota toho indexu, ja neviem, 6 bodov, momentálne sme niekde na 4000, takže možno 1000 alebo skoro tisícnásobný rast. Takže naozaj tie trhy naozaj, keď máte ten horizont dlhodobý, tak proste nepanikárte, e, treba prikupovať, e, f, netreba proste predávať, netreba panikáriť a podobne. Čo nám potvrdzuje aj tento, e, tento grava, alebo tento obrázok, na ktorý som narazil, opäť tu máme zhruba posledných 80 rokov a vidíme tu kontext rastu, tých akciových trhov a vidíme tu kontext tých negatívnych udalostí, či už to bol nejaký útok na Pearl Harbor, tu máme e, nejakú inváziu do. Korej, nejakú kubánskú krízu, ja neviem, Mnichovskú olimpiádu, zavraždenie Kennedyho, tu máme proste nejaký, ja neviem, inváziu uh, Iraku do Kuwaitu a podobne, teroristické útoky a vidíme, že napriek všetkým týmto negatívnym udalostiam, tuto môžeme vidieť, že nebola úplne úspešná dekáda, pretože najskôr tam boli dotkom bublina, uh, útoky teroristov na dvojičky, potom veľká finančná kríza a napriek tomu, že sme opäť značne vyššie, takže opäť aj tento graf. Pot potvrdzuje, potvrdzuje tie, tie veci, čo som spomínal. No a takto nejako vyzerá dopad vojen dobre to sklone vojny, vojen asi, na akciové trhy, no a tu napríklad môžeme vidieť, že aká, aká, bola, aký bol maximálny drawdown, to znamená ten dočasný prepad na tých akciových trhoch, tu jednotlivé vojny, naposledy tu máme nejakú, ja neviem, jemenskú vojnu, anexiu Krímu, vidíme, že dočasne, ako keby ten, tie drawdowny boli, ja neviem, do 20%, dajme tomu tak ako teraz, ale že teda tá dlhodobá výkonnosť, keď sa potom pozrieme, že za ten ako keby jeden, jeden týždeň, jeden mesiac a tak ďalej, takže a väčšina prípadov ako keby do dajme tomu pol roka sa tie trhy spametali a rástli nejakým takým priemerným tempom a vidíme, že teda v podstate aj to obdobie alebo teda percento tých vojen, kedy tie trhy to otočili je naozaj veľmi vysoké, takže opäť to potvrdzuje to, čo som to, čo som spomínal, no a ešte zo so pár obrázkov, toto myslím, že som ukazoval už aj na januárovom live tradingu, ale opäť pripomínam, tu môžeme vidieť veľkú hospodárskú krízu, v 39. začala druhá svetová vojna, vidíme, že trhy síce padali, ale potom veľmi silno rástli, takže opäť ten dlhodobý výhľad proste, lebo vidím naozaj na veľa tých klientov aj u nás, že teda panikária boja sa, čo s tými akciami veľa ľudí predáva, ale opäť, keď to chcete držať 10, 20, 30 rokov, tak si myslím, že je to stále pohode. No a opäť tu mám aj tento stromček, kedy teda vidíme, že naozaj drvia väčšina ako keby rokov na tých akciových trhoch je pozitívna. Odtiaľto od tejto čiary doľava máme roky, ktoré boli v mínuse, od tejto čiary doprava máme roky, ktoré boli v pluse a môžeme vidieť, že ich je zhruba raz toľko ako tých mínusových a že dokonca uh, počas úplne najhorších rokov, napríklad v 31. ten akciový index v úvodzovkách poklesol len o nejakých 40 až 50 druhý najhorší rok 2008 pokles o 30 do 40%, ale vidíte, že tých rokov je veľmi málo. E, za to na druhú stranu, roky s veľmi veľkými rastami od 40% do 60%, tých je, ja neviem, 10%, takže naozaj tá štatistika hrá v náš prospech. No a posledná posledný obrazok tým korekciám, ktorý som si nachystal sú e, tieto obrázky od roku 1950 bolo na trhu, koľko to je, 30 36 korekcií, ak rád tam e, správne, 26 z nich bolo od 10 do 20%, tam sa nachádzame teraz e, 4 korekcie od 20 do 30% 3 korekcie od 30 do 40 a 3 korekcie boli od e, o 40% a, a viac, to znamená ešte ako keby horšie, ale opäť sa bavíme že e, pri tom dlhodobom investovaní tak môžete vidieť, že naozaj aj takéto korekcie sú bežné, že bežne prichádzajú v priemere možno raz ročne a že toto je v podstate samozrejme trošku iná situácia, ale je to návrat skôr do nejakého takého normálneho módu alebo režimu. Dobre, toľko teda k tomu, k nejakým informáciám o dlhodobom investovaní, ale to si myslím, že väčšina túto z našich posluchačov asi teda pozná. No a mám tu taký slajd nachystaný ešte pred tým, ako vám ukážem ešte zo pár obrázkov, ktoré majú súvislosti s, tým, s tými akciovými trhmi, tak mám tu v podstate ešte taký slajd, že čo nové som sa uh, naučil od začiatku roka, tá súčasná situácia vojna je v podstate nová udalosť aj pre mňa a aj pre mňa je tá udalosť bezprecedentná aj z toho investičného hľadiska. Uh, ide však po dlhšej dobe o situáciu, kedy výrazne klesajú rastové spoločnosti, ktoré máme v tom našom portfóliu zastúpené menej a menej klesajú práve tie stabilnejšie hodnotové firmy, na ktorých je to portfólio vyskladané a ktorých teda máme v tom portfóliu uh, viac. Tie súkromné akcie ja mám vyskladané viac rastovo, nemám však nejaké firmy bez získov, ale mám tam veľmi, veľmi, veľký podiel tej veľkej technologickej peťky. No a v podstate teraz v praxi prvýkrát po opäť niekoľkých rokoch, ako keby sledujem to, že ja obe tie portfólie mám nahodené v appke v Yahoo Finance a od začiatku roka teda prvýkrát v praxi teda sledujem, ako rozdielne sa vyvíjajú, pretože sú dni, alebo boli dní, kedy to osobné portfólio mi klesalo v prípade poklesov snáď aj dvojnásobne rýchlo ako to live tradingové. To znamená, je menej odolné, aj keď sú tam v podstate kvalitné firmy, ale jednoducho, keď ho máte vystavené, vystavené to portfólio viac do rastu, tak jednoducho hlavne počas tých negatívnych udalostí tie firmy na to doplácajú a zase opačne. To life tradingové portfólio sa teraz relatívne drží, hodnotové firmy reagujú menšími poklesmi. Keď sa pozrieme, ja neviem, nejaká Coca-Cola, Berkshire Hathaway, Lockheed Martin, myslím, že Berkshire a Lockheed dokonca dosiahli počas tých posledných dní historické maxima. Väčšinu času ale trhy rastú, takže je zrejme teda dobré mať väčší podiel v tom portfóliu tých rastových firiem, to znamená nejaké to etf a podobne a práve preto aj ja som sa teraz rozhodol, že to trošku preklopíme pri tej korekcii do tej do tej rastovejšej trajektórie. V prípade poklesov samozrejme tie rastové akcie klesajú rýchlejšie, než by som to nevedel, samozrejme tú teóriu poznáme všetci, ale až teraz, odkedy to mám nahodené v tej apke Yahoo! Finance, tak si to úplne cieľne nevšímam, že každý deň to pozerám večer a naozaj tie rozdiely sú tam dosť značné, takže toľko len také zhrnutie toho na čo ja chcem povedať, že som prišiel, ale čo som si opäť počase nejako tak uvedomil alebo teda v praxi zopakoval. Uh, OK, štandardne teraz tu mám možno nejakých 10 obrázkov, ktoré, na ktoré som narazil. Uh, inak ja tie obrázky, u mňa to funguje tak, že ja priebežne ako scrollujem v celý ten predchádzajúci mesiac sociálne siete, hlavne teda Twitter. Vždy, keď narazím na nejaký zaujímavý obrázok, tak proste ukladám a vždy to musím filtrovať, aj, že čo vám ukážem v tejto prezentácii alebo nie. Ale ten posledný mesiac aj tie obrázky sa mi zháňali celkom často, pretože celkom ťažko, pretože aj všetko na tom Twitteri sa točilo okolo toho teda Ruska Ukrajiny, takže aj tých obrázkov bude teraz menej. No, každopádne tu máme výdavky na ako keby obranu alebo armádu jednotlivých krajín. Neviem, či je to v podstate za rok 2020 alebo 2021. To je v podstate nepodstatné, ale tu je celkom také porovnanie, že ktorá krajina koľko teda dáva na tú obranu. Vidíme, že jednoznačne najviac Amerika, nejakých 800 miliard, druhá Čína, čo ma celkom prekvapilo, že už dávajú tiež veľmi veľké peniaze do tej obrany. Nejakých 250 miliard, potom tretie, Tretia je India dokonca 73 miliár, čtvrté Rusko a potom tam máme nejaké Nemecko, Francúzsko, Britániu a tak ďalej. A teda môžeme vidieť, že tie výdavky Ameriky sú v podstate asi také veľké ako možno zvyšných 10 krajín dokopy. Čo ma celkom zaujalo je obľuba sociálnych sietí v Rusku, keď už sme pri tom Rusku. Pri tom Tuto sa v podstate robil taký prieskum medzi januárom a decembrom 2021, kedy sa ľudí v Rusku pýtali, že teda ktorú sociálnu sieť pravidelne používajú Uh, high share of Russian saying they use them áno, uh, ktorú sociálnu sieť používali v tom roku 2021 a uh, najviac ľudí povedalo že používa ten ruský VKontakt alebo teda neviem presne ako sa to číta ale malo by ísť o sociálnu sieť ktorá je uh, inšpirovaná Facebookom vo veľmi veľkej miere a aj inak myslím, uh, že tak podobne uh, vyzerá, takže Rusko bude asi jedna z mála krajín kde tie klasické americké sociálne siete nemajú úplne uh, nie sú úplne na tom prvom mieste ale môžeme vidieť, že druhé, tretie miesto zase YouTube, Instagram. Toto netuším, že čo je za to, sa priznam, že počujem snať prvýkrát. Máme tu potom Facebook, TikTok, Twitter a nejaký môj mír, to bude asi tiež teda nejaká ruská sociálna sieť, ale zaujímavé, že teda na tom prvom mieste sa nenachádza nejaký Facebook alebo Instagram alebo TikTok ako vo zvyšku sveta. Čo sa týka ďalších zaujímavých obrázkov, toto mi úplne ústrojovo dekal, to tak môžem povedať trošku expresívnejšie, ak to je pravda, tak v podstate tu je spotreba betónu v Amerike a v Číne. V Amerike sa od roku 1900 do roku 1999, to znamená za takmer 100 rokov, spotrebovalo 4,4 milióny, to bude vlastne 4,4 miliardy asi tón betónu, ak som to správne narýchlo prerátal, ale každopádne zaujímavé je tam to, že v Číne len od roku 2011 do roku 2013, to znamená za 3 roky sa tam minulo o 50% viac betónu pri stavbách ako v Amerike proste za celých 100 rokov, takže to tento obrázok naozaj ma úplne dostal neviem úplne, nepatral som bližšie nakoľko to je dôveryhodné, ale keď som sa nad tým zamýšľal, tak naozaj tá Čína obrovský stavebný rozmach, stavebný boom hlavne teda po tom roku 2010 v Amerike asi primárne sa stáva možno nie úplne z betónu, ale skôr z nejakých tých kovových alebo teda ocelových konštrukcií, takže teoreticky to dáva zmysel, aj tak je neskutočné, že to, čo Amerike trvalo 100 rokov, tak Čína zvládla v podstate za 3 roky, čo sa týka spotreby cementu. Ďalší obrázok, ktorý tu mám, je, že čo ťahá infláciu v jednotlivých ako keby regiónoch. Môžeme vidieť, že napríklad v Amerike, tu máte potom nejakú podrobnejšiu metodiku alebo vysvetlenie, ale veľmi v rýchlosti alebo v skratke celková inflácia v Amerike, dajme tomu, že keď sa pohybovala okolo tých 5,5%, tak zhruba polovičku tvor energie, zvyšok tvorili proste nejaké iné po položky, jedlo tam tvorilo relatívne malú čas a čo je zaujímavé je porovnanie napríklad s Európou, kde tie iné položky nejako výrazne nezdražovali, ale zdražovali v podstate iba dve veci, jedlo a hlavne tie energie, ktoré tvorili možno 80 alebo 85 z tej inflácie. Podobne je to v iných rozvinutých ekonomikách. V Číne tiež aj tie iné tovary a e, zaujímavé je zloženie práve v tých iných ako keby rozvíjajúcich sa alebo v tých e, emerging markets, kde teda tú infláciu, tie energie ťahali vo, veľký, malej mie, vo veľmi malej miere a ťahali ju hlavne teda nejaké iné položky a napríklad ten výmenný kurz tú infláciu ešte ako keby znižoval, takže tiež celkom také zaujímavé e, porovnanie. Ďalší obrazok, na ktorý som narazil je ja som ho nazval, že Diamond Hands pre tých, ktorí nepoznajú túto um, tento pojem, alebo teda um, tento termín, tak v podstate ono sa to používa vtedy, keď investor ako keby má diamantové ruky a nepredáva tie svoje cenné papiere, alebo nejaké akcie ani v prípade väčších poklesov a ono asi dá sa povedať, že v prípade napríklad akcie Amazonu, kedy v roku 2000 ako keby mala hodnotu nejakých 75 dolárov potom poklesla po prasknutí dotkom bubliny až na nejakých 5 dolárov tak v podstate môžeme vidieť, že teda klesla o nejakých 98% 8 alebo 99%, takže naozaj z tej pôvodnej, kto to nakúpil naozaj na tom vrchole, tak mu ostalo 1% z tej hodnoty a vidíte, kde je ten Amazon dnes, takže naozaj tí výťazí sa asi vyberajú relatívne ťažko, vidíme, že z týchto desiatich firiem, čo vtedy najvýraznejšie poklesli, tak asi jedinú, ktorú dnes ešte stále tak poznáme, je teda Amazon, Cisco Systems a možno Yahoo, všetky tie ostatné asi už buď nefungujú, alebo alebo teda asi nie sú moc úspešné, ale teda vidíte, že naozaj niekedy aj takýto pokles nemusí znamenať pre tú firmu úplný koniec, ale teda môže to byť, môže to byť nejaký, nejaký taký štartovací bod potom do budúcna. No a poslednú sekciu alebo segment tých obrázkov narazil som hodovok okolnosti nezávisle od seba alebo nezávisle na sebe na niekoľko obrázkov ohľadom teda splítov, ohľadom nejakých buybackov a podobne to znamená prvý obrazok nám ukazuje že ako zvyknú reagovať akcie z indexu S&P 500 tu máme v podstate vždy porovnaný, porovnanú priemernú výkonnosť akciového indexu S&P 500 a potom nejakých akcií, ktoré robili splity, ktoré robili teda to delenie od roku 1980 a môžeme vidieť, že aj keď na prvý pohľad mi to úplne zmyselne dáva takže 3 mesiace od toho splitu S&P 500 rástlo v priemere o 2% tie splitnuté akcie o 8%, tu máme porovnanie pri 6 mesiacoch 4,4% a 14% a pri 12 mesiacoch 9% a 25%. Takže ono čisto, ak sa opäť bavíme o tom nejakom štatistickom hľadisku, tak tie akciové stock splity by mali byť ako keby pozitívne minimálne na tých prvých 12 mesiacoch. Už potom ten ďalší vývoj neviem ako na tom je, ale teda toto nám ukazuje história. Ďalší obrazok, ktorý ma celkom zaujal bol ten, že teda kvôli tým veľkým výpredajom a problémom Facebooku alebo teda mety vypadla táto firma z prvej desiatky najväčších firiem na svete. Pamätám časy, kedy tam je tá malá kapitalizáciu 1 bilióna, takže korekcia už snáď 50% od toho vrcholu a naozaj tá firma už je tak enormne lacná, že aj keby nerastla, stagnovala, tak stále si myslím, že naozaj je to, je to, celkom dobrá, celkom zaujímavá ako keby situácia, hej, že jednoducho takáto nejaká firma, ktorá proste sa ráta, že bude raz o 30% ročne, tak jednoducho sa obchoduje za píčko, niekde možno 10 alebo 12, ale tak aj taký je trh. No a tu môžeme vidieť teda tie ostatné spoločnosti, ktoré sú, máme tu väčšinou americké firmy, tu je Saudi Aramco, taký štátny gigant, ktorý ťaží v Saudskej Arabii ropu, a z tých zahraničných ešte tu máme Tencent, ktorý sa vymenil práve teda s tou metou, takže meta mimo prvej desiatky. Čo sa týka buybackov, tak môžeme vidieť, že za ten štvrtý kvartál, alebo teda tretí štvrtý kvartál toho minulého roka, že naozaj sme sa nachádzali v období rekordného buybackovania akcií v rámci indexu S&P 500, kedy firmy odkúpili akcie za zhruba nejakých 200 až 250 miliard amerických dolárov. Ja som niekde čítal, že väčšinu z toho za tú poslednú 10 ročnicu poodkupoval, myslím, Apple a Microsoft. No a nemám tu síce údaje alebo teda informácie o tom, že ako to vyzeralo tú poslednú dekádu, ale minimálne za ten posledný štvrtý kvartál toho roku 2021 väčšinu akcií odkúpil opäť práve Apple a taktiež aj spoločnosť Meta. Môžeme vidieť, že za ten štvrtý kvartál minulého roka Apple 20,5 miliardy, Meta 20,1 miliardy, Alphabet 13 miliard, Microsoft 7 miliard, takže naozaj obrovské proste sumy alebo teda čísla. A keď sa pozrieme ten rok dozadu za ten štvrtý kvartál 2020 tak tam Apple odkúpil akcie až za nejakých 25 miliard. Druhý bol Berkshire Hathaway za nejakých 9 miliard, ale myslím, že ten teraz Uh, trošku, trošku spomaluje, aj, aj keď sa mi zdá, že za nejakých 7 miliard, že odkúpil akcie ten štvrtý kvartál, neviem, neviem prečo tu nie sú, ale každopádne môžeme vidieť, že teda uh, tie firmy, že teda aj uh, Facebook alebo Meta prišla na to, že uh, toto je asi zmysluplné uh, takto vrácať peniaze tým akcionárom, takže tak. A potom keď sa ešte pozrieme na to, že aký uh, priamy dopad to má na tie akcie, tak tu môžeme vidieť, že ako uh, by sa vyvíjali akcie Apple, teda alebo teda eps na jednu akciu Apple bez buybackov a s buybackmi. Najskôr sa pozrieme na tú tmavomodru čiaru, tam môžeme vidieť, že od toho júla 2013, ako keby keby Apple nebuybackoval tie akcie, tak by ten zisk na akciu vzrastol o možno nejakých 50%, ale tým, že znižovala firma počet akcií v obehu a že zvyšný zisk sa potom zvyšoval medzi menší počet tých akcionárov, tak môžeme vidieť, že teda v konečnom dôsledku zisk na tú akciu vzrastol o možno nejakých 20%. 100 ja neviem, 25% v porovnaní so 150%, takže tu je to úplne krásne vidieť, že prečo tie buybacky majú zmysel a pokiaľ by sme sa teda uh, bavili o tom, že by ocenenie bolo stále rovnaké, tak v podstate uh, tie akcie by teoreticky mali vzrásť od toho júla 2013 do oktobra 20 uh, v prípade, že by firma nebuybackovala akcie o 50% a v prípade, že by buybackovala až o nejakých, ja neviem, 150%, takže taká je teória. Jeden ešte zaujímavý obrazok, ktorý sa začal šíriť po Twitteri, aj teda v súvislosti s tým rúskom, ktorý zaujal aj mňa, je, ako by som to dobre popísal, na tom obrázku môžete vidieť, že koľko percent z celkových akciových investícií majú tí daní obyvateľia alebo teda obyvateľa daných krajín v akciách tej domácej meny. Hej, no asi som to povedal trošku nezrozumiteľne, ale je to myslené tak, že napríklad tuto môžeme vidieť Spojené štáty, vidíme tu nejaký podiel, ja neviem, 75%, tak to znamená, že z amerických investorov, že keď majú zainvestovaných, ja neviem, 100 tisíc amerických dolárov, tak z tých 100 tisíc majú 70 tisíc v tých domácich amerických akciách. Na, na Slovensku v podstate burza cených papierov nefunguje, takže Slovensko tu nie je, ale napríklad Česká republika, tu môžeme vidieť, tam je to nejakých, ja neviem, 45%, tak správne pozerám, tak to znamená opäť, že českí investori, ak majú niekde zainvestovaných v akciách celo, celkovo, ja neviem, milión českých korún, takže z toho nejakých 450 tisíc českých korún majú v domácich akciách v rámci Českej republiky a tak ďalej. No a čo je tu zaujímavé aj v súvislosti s tým Ruskom je to, že Rusko máme tuto na tom opačnom konci, kde teda môžeme vidieť, že tí ruskí investori, hlavne asi teda tí nejakí bohači oligarchovia majú možno 90, koľko to je 6-7% z tých svojich akciových investícií práve v tých ruských akciách, ktoré dosť výrazne skolabovali, takže oni to tam cítia asi relatívne relatívne dosť a úprimne sa napríklad čudujem ako viacerým veciam na tomto obrázku, ale napríklad, že Spojené štáty americké, tam by som čakal, že Američania budú niekde v tejto časti toho grafu, pretože ten americký trh je asi najzaujímavejšie z môjho pohľadu dlhodobo a obzvlášť keď je to ako keby človek, keď tam nemá nejaké kurzové riziko, keď to je jeho domáca krajina, domáca mena, tak sa čudujem, že tam nemajú viac, ale teda neviem, čo všetko je za tým. No a úplne posledný obrázok pred tým, ako prejdeme k tomu samotnému nákupu, je ako keby rastúci význam toho gamingového segmentu pre spoločnosť Apple. Môžeme tu vidieť roky 2018, 19, 20 a celkové ako keby tržby Apple, ktoré boli napríklad v tom roku 2018 z toho gamingu 9,5 miliardy v 2019 11 miliard a v 2020 až nejakých 13,5 miliardy a čo je tam ešte dôležité sú v podstate tieto ako keby marže, kde môžeme vidieť, že teda sa pohybujú niekde okolo úrovne nejakých ja 75-78%, sú, to síce hrubé marže, ale naozaj veľmi pekné čísla a je tu ešte porovnanie, že teda firmy ako Microsoft, Sony, Activision, Blizzard a Nintendo majú z gamingu každým rokom ako keby rastú aj oni ešte možno trošku výraznejšie ako Apple, ale že celkovo majú, ja neviem, možno o polku menšie tržby z toho gamingu, takže naozaj obrovská, obrovský zdroj zdroj teda pre Apple aj teda z tohto, z tohto, pohľadu. No a poďme teda k tomu samotnému nákupu toho etf čo som spomínal. Dnes nič svetoborné vám nepredstavím, žiadnu novú firmu, nič zaujímavé asi nepoviem. Budem opäť nakupovať technologické etf ako aj ten minulý mesiac. Robil som to aj súkromne, pretože ten Nasdaq je aj naďalej pod tlakom, ale tá logika, z ktorej som vychádzal, ktorú som spomínal v rámci toho minulého mesiaca alebo live tradingu, samozrejme stále platí Tie primárne dôvody sú teda zhrnuté vo videu z toho minulého mesiaca, nebudem ich teda opakovať, ale naozaj stačí si pozrieť to minulé video a tam teda to budete mať popísané, že prečo teda chcem nakúpiť toto etf ale teda aby to nebolo len také, že vám toto odprezentujem a skončíme, aby to malo aj možno pre vás nejakú pridanú hodnotu, tak by som vám teda neskôr priblížil, čo si v skratke myslím o tých piatich najväčších firmách z toho etf a skúsim vám popísať nejaké ich výhody, nevýhody a podobne z toho môjho pohľadu. A pôjdem podľa veľkosti. Takže začnem teda tým Appleom. To je podľa mňa stále veľmi stabilná firma bez dlhu s hromadou hotovosti. Veľakrát sa tej firme vyčíta, že ako keby trošku už zaspala nejakou technologicky tú dobu, ale myslím si pravý opak, ako tým Kug je podľa mňa veľmi dobrý generálny riaditeľ a je vidno aj napríklad tie nové čipy do počítačov, čo oni robia, že reálne akože nemajú vo svete úplne nejakú konkurenciu tie M1, alebo čo boli minulý týždeň predstavené tie M1 Ultra, myslím, že sa volajú tie čipy, tak to vyzerá, že to budú také mašiny neskutočné, že, že naozaj sa ako nechytá obzvlášť v pomere nejakého výkonu a spotrebovanej energie zatiaľ žiadna iná konkurencia že ja si myslím, že aj po tej technologickej stránke nie je pravda to, čo veľa ľudí o tom Apple hovorí. E, firma je stále e, vo veľkej miere vnímaná ako predajca iPhoneu, pravidelne vydáva nové iPhony, ľudia ich pravidelne nakupujú, takže to je síce taká klasika, taká hlavná, hlavný produkt e, tej firmy, ale veľmi veľký biznis firma urobila aj z predaja príslušenstva nositeľnej elektroniky. E, firma je tiež čoraz viac o službách, tie tvoria asi 20% tržieb a už zhruba nejakú tretinu zisku. E, firma odhadla veľmi dobre tie posledné roky a nastupujúce trendy, či už sa bavíme teda o napríklad, ja neviem, že sa tlačí mete alebo teda Facebooku do reklamného biznisu, tvári sa teda Apple samozrejme nerobí to nezišne ale tvári sa, že teda chce blokovať iné firmy, aby zbierali na iphone údaje o, o ľuďoch aby jednoducho ich ako nezneužívali na cieľenú reklamu, ale na druhej strane tie údaje zbiera a ako keby využíva samotný Apple a podobne takže takýmto spôsobom sa tlačí firma aj do biznisu iných firiem začína to reklamami na aplikácie, veľa sa spomína aj virtuálna alebo rozšírená realita, na ktorej by mala firma pracovať. pracovať. Spomína sa taktiež aj Apple Auto. Ten technologický pokrok ukazujú napríklad aj pri tých M1 čipoch. To som spomínal, že pomer teda výkonu a spotrebovanej energie je tam asi naozaj úplne bezkonkurenčný. A samozrejme sú tam aj nevýhody pri tej firme. Je relatívne drahá vzhľadom na ten očakávaný rast. Platíte si ale za primárne značku a taktiež teda už niekoľko kvartálov sa očakáva útlom toho pandemického rastu elektroniky, ktorý začal po príchode toho covidu. Tam určite si pamätáte, že ľudia začali obmieniať ten svoj hardware, tie svoje počítače, tablety a podobne a už snaď rok sa spomína, že už sa to musí spomaliť, už sa to musí spomaliť a stále sa tak nedeje a stále tie objemy rastu. Takže toľko, toľko. Apple, druhá spoločnosť Microsoft, firma je často vnímaná hlavne ako predajca Windowsu a kancelárskych programov CEO Satya Nadella v predstihu teda zistil, že najlepší model pre firmu nebudú tieto klasické kancelárske balíky, ale že to bude predaj cloudu a cloudových služieb v týchto segmentoch má pravidelné mesačné platby a veľmi vysoké marže, takže opäť aj v tomto príklade alebo v prípade firma nechce ako keby nejakú jednorazovú platbu, ale jednoducho poskytuje, je to vidno napríklad na tých kancelárskych balíkoch, ktoré poskytuje už formou nejakých pravidelných mesačných platieb predplatného a podobne, kde má teda vyššie marže, nie sú tam nejaké problémy s distribúciou, distribúciou nemusí fyzicky nič riešiť, takže naozaj ten CEO Satiana Dela toto odhadol veľmi dobre a veľmi dobre, ako keby dokázal už možno 10 rokov pretransformovať ten Microsoft na takú firmu, ako je. Ďalšia výhoda firmy je to, že svoje služby vždy prepája, asi tu s nami Microsoft bude navždy, asi si nevieme predstaviť, že by prestal existovať nejaký Windows alebo proste PowerPoint, Excel a podobne. Je teda asi veľmi ťažké od toho Microsoftu už raz odísť, pokiaľ tam človek už využíva tie služby. Takú zaujímavosť, ktorú som sa dočítal, sú v podstate iba dve firmy na svete alebo v Amerike, Microsoft, aj teda z toho dôvodu, že majú veľa kešu a v podstate žiadne a Johnson Johnson, ktoré majú kreditný rating 3A, a to v praxi znamená, že majú nižšiu šancu na bankrot ako americká vláda. Tá myslím, že má od tých ratingových agentúr len 2 A. A 3 A majú v podstate len Microsoft a Johnson Johnson, takže aj toto nám asi hovorí o tom, že nakoľko je tá firma kvalitná a bezpečná. Čo sa týka diverzifikácie, tak Microsoft má tri približne rovnako veľké segmenty. Je to cloudový segment, počítače a gaming a potom softverové a iné služby. Tie tržby sú tam pekne rozdelené plus minus na tretinky, takže naozaj aj ten výhľad je tam z tohto pohľadu veľmi zaujímavý. Súčasný CEO firmy vidí veľkú príležitosť aj v oblasti gamingu, plánujú nakúpiť Activision Blizzard, o tom myslím, že už sme sa bavili minulý mesiac, alebo že či sa to až potom udialo, neviem teraz 100%, nie, ale každopádne takýmto nejakým spôsobom si plánuje firma pootvoriť dvierka aj možno do metaverzu a hlavne získať ďalšie veľké herné štúdio, kopec zaujímavých titulov a podobne. Veľký rastový trh s potenciálom to je práve ten metavers, ktorý sa skloňuje v súvislosti hlavne teda s metou, ale teda ja mám dojem, že kto o tom nehovorí alebo aspoň nechystá nejaké plány, ako tam preniknúť, tak ako keby ani, ani nebol, takže možno aj Microsoft nechce iba ostať pozadu, aj keď teda v podstate možno stále nevie, že o čo presne pôjde. No a čo sa týka nejakých nevýhod, tak tá firma je taktiež relatívne drahá aj teda kvôli nízkemu riziku. Tam tie píčka myslím, že sa pohybujú okolo úrovne 30 až 35, čo v podstate na takú nie úplne strašne veľmi výrazne rastovú firmu asi nie je úplne nejaká nízka hodnota, ale tak je to asi také adekvátne a napríklad rast toho cloudu sa spomaluje, on medziročne rastol stále o nejakých myslím 40%, ale je to najpomalší rast za posledných x rokov, takže tá dojina kráva toho Microsoftu za tie posledné roky, kde firma zarábala veľmi výrazne, tak to vyzerá, že sa spomaluje. Nechcem úplne slubovať, ale trošku som sa začal, trošku som sa začítal do tých jednotlivých cloudov. Ja som to vždy bral, že je cloud ako cloud, ale raz som narazil na jeden článok, kde to bolo popisované, že sú tam dosť veľké rozdiely, napríklad čo robí Amazon, čo robí Microsoft, čo robia nejaké iné menšie firmy. Takže v priebehu leta, keď sa k tomu možno dostanem, tak chcel som sa trošku bližšie pozrieť na tie cloudy, aby som trochu pochopil aj tento segment alebo tento biznis. Takže ak by som sa do toho trochu nejako dostal, že by som si veril, že by som bol schopný to trochu lepšie zreprodukovať, tak by som vám to potom v lete skúsil v rámci nejakého videa možno, možno spomenúť, ale teda nesľubujem, ale snad sa k tomu dostanem. Tretia spoločnosť je teda Alphabet, materská spoločnosť Google. Mne osobne sa z týchto piatich firiem táto spoločnosť páči asi úplne najviac. Očakáva sa od nej veľký rast, začína zarábať naozaj veľké peniaze, tými získami sa pomaly naozaj dostáva alebo približuje Apple alebo Microsoft. Tu už sa naozaj bavíme každým jedným kvartálom o desiatky miliard amerických dolárov. Doteraz sa dá povedať, my sme sa o tom bavili asi dva roky dozadu aj na jednom povídaní o trzích a Jarda sa tam v podstate čudoval, že ako to, že ten alfabet neskúša alebo nechce trochu viac monetizovať nejaké tie svoje služby takže to sa samozrejme zmenilo teraz naozaj ide pod tvrdo po získoch a peniazoch, dáva reklamy všade kde sa dajú tiež v podstate ponúka nejaké kancelárske služby na báze mesačného predplatného a podobne ďalej to vyzerá tak že na poli reklamy jej ostane duopol teda s metou, ako úplne to nevyzerá že by tam nejaký iný hráč mimo možno Amazonu nejako prenikol a to sú zase trošku iné reklamy čo je tam dôležité je to, že Alphabet na rozdiel od mety sa netvári, že by mal nejaké veľké problémy teda s e-platským operačným systémom, ktorý sa snaží ako keby viac trochu dbať na to súkromie tých užívateľov. No a samotná firma má naozaj desiatky projektov. Ono to síce vyzerá, že Alphabet robí milión vecí, ale aj v konečnom dôsledku všetky tie veci smerujú teda k tomu, aby do tej konkrétnej platformy alebo služby mohla byť nejakým spôsobom začlenená reklama. Takže firma chce, aby tie služby boli dobré, rýchle, stabilné, spolahlivé, aby ich ľudia používali a pomocou nich potom bude zarábať na reklame. E, opäť v oblasti operačných systémov má zase Duopol, nie s Metou, ale s plom pokusy nových konkurentov, napríklad Windows Phone, určite si pamätáte, čo si myslím, že ak by to mal niekto dokázať, tak to bude práve Windows, tak dokonca ani takéto firmy neboli úspešné, takže ja si myslím, že do budúcna tým, že je tam ten know-how, že tie firmy vyvíjajú tie operačné systémy, ja neviem, 10-15 rokov, takže veľmi... Ťažko sa tam dostane niekto nový, takže aj toto je podľa mňa veľká konkurenčná výhoda. Okrem toho je Alphabet aj popredným hráčom na poli umelej inteligencie a jej komerčného využitia. Neviem, či už som to spomínal a napríklad skúste si pozrieť, ako fotia Google Pixel telefóny vďaka tej umelej inteligencii, že možno ten telefón sám o sebe nefotí až tak geniálne 100%, ale práve kvôli tomu, že dokáže potom doprocesovať do tie fotky pomocou tej AI, tak v podstate z toho dôvodu sú tie fotky naozaj dobré a napríklad Alphabet vyvíja aj nejaký super počítač z toho, čo som čítal, ktorý je že vraj, alebo vyzerá, že bude celkom dobrý, celkom funkčný a ten počítač je však drahý, ale aj tu chce Alphabet monetizovať proste tie svoje investície a čo som sa dočítal, tak firma by mala fungovať tak, že ten výkon toho super počítača bude zadarmo požičiavať napríklad nejakým vecom alebo farmaceutickým spoločnostiam a tieto firmy alebo tí ľudia, keď na základe teda toho výpočtového výkonu vymyslia proste nejaký vynález alebo niečo, nejaký liek, niečo v tomto zmysle, tak jednoducho Alphabet si potom z toho bude brať podiel, takže naozaj snaží sa brať tie peniaze všade, kde sa dá. A samozrejme, okrem toho potom firma vyrába aj fyzické zariadenia, napríklad tie Google Pixel telefóny, ale aj kopec iných vecí. Na tých zariadeniach ešte nejako veľa nezarába, pretože mám dojem, že úplne tiež to asi nejako nechcú, kým nemajú ten výrobný proces úplne naškalovaný vo veľkom nejako ponúkať, ale vyzerá to tak, že teda aj tie fyzické zariadenia by do budúcna mohli byť celkom veľký segment a samozrejme podobných zdrojov a nápadov má firma naozaj veľa. Ďalšia spoločnosť Amazon, to je predposledná. Amazon je vnímaný ako veľký online retailer, alebo teda predajca, ktorý predáva výrobky svojich značiek. Ide paradoxne o najzložitejší segment firmy, aj keď možno 95% bežných ľudí ten Amazon vníma primárne takto. V tomto segmente je veľká konkurencia, sú tam tlaky na čo najnižšie ceny, sú tam veľmi vysoké náklady na mzdy, je tam odborové organizovanie sa, drahá logistika, kopec iných problémov, takže tento segment nie je úplne ako keby dobrý pre tú firmu alebo jednoduchý. Firma Amazon bola vybudovaná na základe dát. Ja som videl taký rozhovor s Jeffom Bezosom snad ešte 20 rokov dozadu, keď hovoril, kedy v podstate ešte absolútne nikto nechápal, že takto môže fungovať internet a veci. Nejaký ten reporter, čo s ním robil, rozhovor si ten ťukal na čelo, že čomu to ten plešatý pán hovorí, ale ja si pamätám, že ten Jeff Bezos už vtedy v podstate hovoril, že chce sledovať, čo si ľudia kupujú a na základe toho výrobky odporúčať. Myslím, že tam bol uh, uvedený nejaký príklad, že zistil, že ja neviem, že ľudia, že čo si kupujú, um, vymyslím si nejakú knihu o varení, takže si kupujú ešte k tomu aj vo veľkej miere, ja neviem, Bibliu, hej, teraz si vymýšľam a začal ako keby Amazon ponúkať každému človeku, čo si otvoril tú knihu, aj tú Bibliu a jednoducho takto dokázal veľmi výrazne rásť a zvyšovať svoje tržby, takže Bezoš pochopil už dávno, že tie dáta sú budúcnosť. No a tento systém za tých 20 rokov dovedok dokonalosti sleduje predajcov, čo sa im kedy ako najlepšie predáva, potom to skopíruje a predá pod sebou. Takže je to trošku taká um, metóda, že proste ten veľký Amazon požerie tých malých. Keď chcete v Amerike niečo predávať online, tak idete proste na Amazon, lebo nemôžete si dovoliť tam nebyť. Ale zase keď idete na Amazon a predávate tam pod svojou značkou nejaké, ja neviem, vymyslím si kuchynské utierky. a jednoducho Amazon vidí, že ľudia si ku kuchynským utierkám zvyknú kupovať aj, ja neviem, nožíky, tak jednoducho vyrobí výro aj jeden, aj druhý výrobok pod, svo pod svojou značkou, predá to alebo teda dá tam o niečo nižšiu cenu, ako máte vy. Dá to v tom katalógu vyhľadávania vyššie a jednoducho takto on sa naučí predávať proste na základe tých vašich dát. Takže je to trošku taká diskutabilná metóda, ale jednoducho takto to funguje a preto aj pre tú firmu, aj pre tých ostatných predajcov tretich strán sú dôležité segmenty, alebo hlavne teda pre Amazon. Tam ide napríklad o segment služieb, to je v podstate nejaká taká reklamná platforma pre predajcov tretich strán jednak vie Amazon aj pred tými protimonopolnými úradmi argumentovať, že jednoducho aj podieli tých tretich strán na tých predajoch rastie, ale v podstate dokáže zarábať na tej reklame zase takým nejakým štýlom, že tí predajcovia tretich strán, ak napríklad nechcú, aby sa takéto niečo dialo, tú situáciu, čo som spomínal pred chvíľou, tak oni tiež platia Amazonu poplatku poplatky s vyššou maržou napríklad za inzerovanie ich výrobkov na vyšších priečkach. Takže buď sa stane to, čo som hovoril, alebo jednoducho radšej zaplatia nejaký podiel tomu Amazonu za to, aby ten ich výrobok bol vyššie. Takže je to v podstate také výpalné, buď teda Amazonu prednostní iných, alebo teda musíš zaplatiť. Či je to dobre z toho nejakého filozofického hľadiska alebo nie, tak to nechám na každom, to si každý môže posúdiť sám, ale každopádne je to určite dobre pre akcionára ako takého. Každopádne tento sektor reklamy aj v rámci Amazonu už začína byť taký veľký, že firma ho začína v rámci toho minulého kvartálu už reportovať samostatne. Dôležitá je potom aj služba Amazon Prime, vďaka ktorej ako ľudia sú motivovaní viac nakupovať. Zatiaľ v podstate pre Amazon, napriek tomu, že sme sa tu bavili o reklamách a retaile a predajoch tretich strán, tak zatiaľ napriek tomuto všetkému absolútne všetok zisk tvorí cloud. Do budúcna budú určite najdôležitejšie práve tieto dva segmenty, práve ten cloud a tie reklamy a ten retail a predaje tretich strán budú čoraz viac nepodstatné. No a záver, firma je relatívne drahá, je zatiaľ odkázaná primárne na ten cloud, ktorého raz spomaluje. V retaile asi Amazonu budú raz náklady, ale teda vyzerá to, že majú už teraz vybudovaný nejaký alternatívny biznis pomocou ktoré môžu do budúcna začať pekne zarábať. No a posledná spoločnosť tejto veľkej technologickej peťky je v podstate tá meta, alebo teda materská spoločnosť Facebooku. Tá donedávna šlapala v podstate veľmi dobre, mala obrovské marže, navyšovala počet užívateľov, aj teda vďaka príchodu covidu, aj ten tzv. Screensa, screen, time. To sa však zmenilo, meta mala kopec problémov, zlý, zle pristupovala k nejakým hoaxom, dezinformáciám a podobne. Kopec zamestnancov povinášalo rôž, rôzne informácie o tom, ako nie je úplne ideálne možno aj interne tá spoločnosť funguje. Taktiež ďalším problémom bol, alebo teda stále je odchod mladších ľudí na TikTok, alebo teda neprílev mladých ľudí na platformy Facebooku. Meta teraz narýchlo kopíruje, ako keby ten TikTok, vyzerá to, že im to pekne rastie, že to budú vedieť do budúcne pekne monetizovať, ale jednoducho už je tam nejaká konkurencia, ktorá jej očerpáva zo pár užívateľov. Vyzerá to, že teda už ani ten raz nových užívateľov nie je nejaký, ako keby ale skôr teda sa to stabilizuje. Ďalším problémom sú zmeny v operačnom systéme od Apple, ktorý Meta teda má. No a podobných problémov je veľa. Meta je k tomu ešte aj veľmi neobľúbená aj medzi politikmi. Hrozia rôzne nové regulácie a podobne. Mark Zuckerberg má vo firme hlavné slovo a uvedomuje si závislosť na Apple platforme a alfabete a ich operačnom systéme, prípadne aj teda na Microsofte a práve preto chce firma nájsť nový zdroj príjmov, kde nebude odkázaná na iné spoločnosti a práve z toho dôvodu investuje desiatky miliard amerických dolárov do toho metaverza, do akejsi virtuálnej reality, kde by sme do budúcna mali fungovať. Je tam však ešte veľa obmedzení, proste tie zariadenia, aby to naozaj šlapalo, proste plínulo pravidelne, a bez problémov, by boli veľmi drahé, takže to sa naozaj bavíme, hudba budúcnosti reálne teda ľudia, čo do toho vidia, čo som čítal, počúval, tak hovoria, že sa možno bavíme naozaj 10, 15, 20 rokov, kým sa to reálne začne nejako využívať. No a v podstate ten metavers by mal ísť, alebo malo, malo by to byť nejaký ďalší medzikrok, proste medzi tým pôvodným internetom a nejakou vyšou ako keby úrovňou toho internetu, kde by sme mali teda pracovať, študovať, stretávať sa a podobne tam na prvý pohľad to vyzerá zaujímavo, ale v praxi nikto nevie, o čo pôjde, aké bude reálne využitie, či o to bude zo strany ľudí záujem, aké drahé budú tie zariadenia, či sa to bude dať monetizovať a podobne. No a práve kvôli všetkým týmto problémom, ktoré som tu spomenul, tak je tá meta naozaj veľmi lacná a obchoduje sa za násobky ako stagnujúce firmy, aj keď výrazne rastie. Takže e, zaujímavá firma, lacná firma, ale teda určite z, z tých piatich firiem, ktoré som dnes ukazoval, je aj najviac problémová. OK, to bolo tých 5 firiem, mám tu ešte také dva slidy posledné, kým teda prejdem k otázkám, že prečo sa mi tieto spoločnosti páčia. V podstate investovanie do akejkoľvek firmy je rizikové, to asi teda si uvedomujeme úplne všetci. Momentálne tie hlavné riziká za tie posledné roky, ktoré sa spomínajú, sú však asi by som povedal, že štyri. Očakávané zvyšovanie úrokových sadzieb, vysoká inflácia, rúsko ukrajinský konflikt a prípadne nejaký návrat covidu alebo návrat nejakých nových variantov covidu. Takže toto sú tie štyri veci, o ktorých sa hovorí, alebo o ktorých teda trhy a firmy sa boja. No a ja som sa skúšal nad tým zamýšľať z toho hľadiska, že ako tieto štyri veci, alebo ako by dokázalo týchto 5 najväčších spoločností reagovať na tieto štyri hrozby a viac menej sa dá povedať, že až možno na nejaké výnimky pri niektorých bodoch by to nemal byť nejaký veľký problém pre jednotlivé spoločnosti a mali by byť voči tým spomínaným rizikám relatívne odolné. Ak sa pozrieme na to očakávanie zvyšovanie sadzieb, tak to by v podstate malo v rámci toho sentimentu dopadať na celý trh. Hlavne by malo však dopadať na rastové firmy, ktoré nemajú zisky, ktoré majú veľké dlhy. To ale nie je tento prípad, pretože všetkých 5 spoločností už celkom pekne zaráno, zára... že celkom pekne, ale sú to jedny z najziskovejších firiem na svete. Apple je úplne najziskovejšia, Microsoft, Alphabet už tiež zarába obrovské peniaze. Meta vzhľadom na svoju veľkosť tiež zarába úžasne a Amazon začína zarábať tiež veľmi výrazne, takže väčšina tých firiem nemá prakticky žiaden dlh, majú vysoké zisky, takže aj teoreticky to zvyšovanie sadzieb priamo by nemalo mať negatívny dopad. Zvyšovanie nákladov, to znamená inflácia, dokážu tieto firmy bez problémov prenašať na zákazníka, keďže na tých svojich trhoch dominujú. Zoberte ja neviem, Apple, či je, či je proste cena, alebo nejaká inflácia 2% alebo 6%, tak jednoducho zdražajú ten iPhone a ľudia si to aj tak kúpia, takže tam problém tiež nevidím. Podobne je to pri ja neviem, inzerovaní cez ja neviem, Google, hej, cez vyhľadávač alebo teda Microsoft a jeho kancelárske balíky. Človek to neprestane používať len preto, lebo to zdražie proste o 5% medziročne, lebo jednoducho nemá na výber. tretia, tretí bod, rusko-ukrajinský konflikt. Žiadna z firiem nemá v spomínaných krajinách veľký podiel svojich tržieb, aj keby tam prestali fungovať úplne, čo teda vyzerá, že tam zrušili tie svoje služby. už väčšina z týchto firiem tak v podstate môžu ísť naozaj o ja neviem, percent celkových tržieb ale alebo maximálne nízke jednotky percent celkových tržieb. Takže e, ani toto priamo pre tie firmy bezprostredne nepredstavuje nejaký problém ako pre napríklad, ja neviem, energetické firmy, automobilky a podobne. No a štvrtý bod, e, ten COVID v podstate ukázal, že svet sa presúva práve do toho online sveta, takže čisto teoreticky, aj keby sa, e, nedaj Bože, vrátil nejaký variant, ktorý by bol, ja neviem, smrteľnejší, a ešte by tu boli nejaké lockdowny, e, tak v prípade aj nejakých ďalších takýchto mutácií by e, pre tie firmy nemal byť problém ani COVID, takže o, zamýšľal som sa ešte minulý mesiac na, o, nad tými spoločnosťami z tohto hľadiska. Toto sú také moje o, závery. A ešte pred pár dňami keď začali tie veľké, hlavne americké firmy oznamovať, že teda z Ruska odchádzajú, tak ešte som mal jednu takú myšlienku, ktorú som vám sem hodil. Pokojne, ak na to máte nejaký iný názor, alebo teda by ste niečo doplnili, tak pokojne v rámci diskusie pod tým YouTube videom budem rád. No a v podstate dá sa povedať, že tie ďalšie výhody som si uvedomil práve aj kvôli vojne na tej Ukrajine, ktorá aktuálne prebieha. Určite ste teda zachytili, že mnoho z tých západných firiem zaviedlo vlastné sankcie a tie svoje produkty a služby už v Rusku ne Poskytujú. Ja som to spomínal aj v úvode tohto videa. napríklad Apple to asi nie je pre tú ruskú ekonomiku a ľudí až taký problém. nemusí to byť problém z hľadiska fungovania firiem, ale ovplyvní to súkromne množstvo ľudí a povolaní. Napríklad Apple Pay. jednoducho boli videá z moskovského metra, ako ľudia chceli platiť proste telefónmi, hodinkami a ich to jednoducho nepúšťalo, hej, lebo to Apple zablokoval rovnako tiež predaj nejakých nových počítačov, nových telefónov a podobne. Nie je to vec, čo úplne v tento moment moment, by proste Rusko pocitil, ale dlhodobo určite ako keby by tí ľudia boli spokojnejší, keby, keby Apple takéto niečo nespravil. Microsoft, ten zase ponúka kancelárske programy tam určite to všetci dobre poznáme Excel, Word, PowerPoint a podobne, taktiež je aj vlastníkom Windowsu veľa firiem funguje na Microsoftiackom cloude, to samozrejme platí aj pri Amazone ktorý teda tiež poskytuje rôzne cloudové služby, no a tam si zoberte, že keď máte nejakú firmu, čo vám poskytuje nejakú službu a nejaký ten CRM systém alebo niečo v tomto zmysle tej firmy funguje na cloude a vám zhodne rade Microsoft alebo Amazon ten cloud odstrihnú tak proste tá firma skončila. Hej, to si môže hovoriť, kto chce, čo chce, ale jednoducho narýchlo lepiť nejakú náhradu nie je určite možné. Podobne je Alphabet, oni tiež poskytujú cloudové služby, kancelárske služby majú takú svoju alternatívu tý, tohto kancelárskeho balíka. Tiež to funguje na báze mesačného predplatného cloudu a podobne. Zoberte si tiež napríklad YouTube, hej, nejaké vyhľadávanie mapy, firemné e-maily, kopec firiem, aj keď máte ako keby že nejakú firmu, zavínaš názov tej firmy, ale že to ísť z toho Gmail klienta. Takže naozaj kopec aj rôznych malých podnikov proste zo dňa na deň bude musieť prestať inzerovať na platforme od Google alebo od Alphabetu a podobne. Takže naozaj tá odkazanosť toho sveta je tam veľmi veľká. Ono človek možno by si povedal, že OK, veď v Rusku vymyslia nejakú náhradu, že si spravia nejaký vlastný cloud, vlastné servery, ale tá náhrada nie je, aj keby bola, aj keby vymysleli nejaký cloud, tak zase ten cloud funguje na čípoch od Intelu a AMD a tieto firmy však tiež povedali, že do Ruska nebudú tie čipy dodávať, takže jednoducho nie je tam nejaká iná alternatíva a myslím si, že to Rusko to bude veľmi výrazne cítiť tie najbližšie týždne až mesiace. Taktiež si zoberte, že už len toto video, ja ho nahrávam proste cez mikrofon nejakej značky, no, neviem presne čo to je, ale nahrávam to cez Windowsový počítač značky Dell, poznámky si priebežne proste robím a spísujem v Apple poznámkach obrázky, zháňam celý mesiac, ho hovorím na sociálnych sieťach na Twitteri a podobne, prezentujem vám to tu v PowerPointe vy tiež sledujete v podstate tiež toto video pravdepodobne buď cez podcastovú aplikáciu ho počúvate alebo teda ho sledujete cez zariadenie s Windowsom alebo teda na Macu alebo cez Android mobil alebo teda cez nejaký iPhone a sledujete ho na YouTube takže toto sú všetko veci, ktoré zo dňa na deň v tom rúsku proste prestanú alebo už prestali fungovať takže tá odkazanosť je tam, je tam obrovská no a takto by som mohol pokračovať ale či sa nám to páči alebo nie ale ten svet a hlavne tie služby je alebo sú na americké spoločnosti totálne odkázané a jednoducho bez nich je to naozaj návrat do nejakého stredoveku zo dňa na deň proste posuniete krajinu o nejakých 20 rokov dozadu a to je proste to, čo človek chce hej ako akcionár, aby jednoducho nebola alternatíva za tie služby, aby jednoducho keď nejaký zákazník odíde od vás, aby to jednoducho cítil takže pre akcionára je to naozaj veľmi dobrá správa, naozaj bez tých daných chvíriem sa proste to Rusko vrátilo o ja neviem 20-25 rokov dozadu, naozaj keď vypnete polku proste firiem alebo možno aj viac firiem, ktoré fungovali primárne vďaka tým zahraničným spoločnosťam, tak jednoducho alternatívu tak rýchlo nenájdete a možno nájdete, ale môže to trvať koľko 5 rokov, 10 rokov, 20 rokov aj tak to nebude na takej úrovni ako to robia tieto firmy, takže to, bolo, to bola v podstate taká moja záverečná myšlienka, ktorú som vám chcel ešte odovzdať, ktorú som si tak spísoval tie posledné dni, že by som sa tu s vami o to podelil. Takže to je v tejto chvíli za mňa, e, za mňa všetko z tohto hľadiska poďme ešte pozrieť do platformy. Ja som tu, na toto sa ešte občas pýtate, že chcete vidieť tú aktuálnu hodnotu tých akcií, tých portfólií. Tu môžeme v podstate vidieť, že toto je tá zberbanka nešťastná, ktorá je teraz momentálne v tom móde, že nedá sa ani nakupovať, ani predávať, tak som veľmi zvedavý, že teda ako to dopadne na tej, na tej burze alebo s tou burzou. Vidíme, že niektoré akcie sa na mierne prek, preklopili do nejakého mierneho mínusu, ale naozaj tam kopec firmy Vien, čo si myslím, že aj napriek tomu, že sú v mínuse, tak sú veľmi kvalitné, takže pokračujeme proste v tomto nejakom štýle nakupovania uh, tých spoločností. No a tento mesiac budem nakupovať uh, naposledy, toto bolo to ETF, ktoré som nakúpil, uh, ten Nasdaq, to je myslím UST Ticker uh, takže potom uh, v dobe vysielania tohto videa uh, nakúpim ešte, môžeme pozrieť, ako sa tam zmenila tá cena nákupy myslím ďalších 10 kusov tohto ETF, takže budeme proste navyšovať, uh, navyšovať podiel v rámci. V rámci etf na NASDAQ, no a takto nejako to vyzerá od toho teda nákupu, ktorý som tam potom dodatočne ešte teda vymenil za ten, ktorý som spravil omylom, ale teda tu môžete vidieť, že som to potom nakúpil toho 14.2., takže taký valentínsky nákup, no a teraz vidíme, že teda ešte mierne to vyklesalo, ale do doby toho nákupu by som sa nečudoval, keby to bolo 10% vyššie alebo nižšie, takže, takže toľko, toľko z tej platformy, no a mám tu potom ešte zo pár otázok, ktoré ste si na mňa nachystali v rámci ešte toho minulého mesiaca, aj tento mesiac samozrejme môžete tie otázky posielať buď mailom alebo teda písať priamo na YouTube tie zjednodušené verzie, čo zo Sberbank odpoveď veľmi stručná neviem, asi som vám moc neporadil, ale často ste sa na to pýtali treba čakať, hej, uvidíme či v Moskve sa obnoví obchodovanie či sa obnoví obchodovanie proste v Londýne, ja to typujem tak nejako, že jednoducho oni tú burzu v tom Rusku nechávajú cieľene zatvorenú lebo vedia, keby ju otvorili tam bude tých dôvodov viacero, ale vedia po tej technickej stránke, že keby ju otvorili, tak tie akcie zletia nadol proste veľmi, veľmi výrazne. Hej, možno aj ľudia v Rusku by sa napriek tej cenzúre začali viac zaujímať o to, čo sa deje, že jednoducho prečo tie akcie padajú a podobne. Takže ja si myslím, samozrejme nie som nejaký geopolitický analytik, ale myslím si, že jednoducho to Rusko sa s tou Ukrajinou a nakoniec nejako proste dohodnú na nejakom, že Ukrajina prístupí na niektoré tie ich požiadavky a myslím si, že oni tú burzu otvoria až potom lebo nevidím úplne dôvod, že by ju otvárali teraz, kým ten konflikt ešte prebieha. E, takže myslím si, že bude zatvorená tá burza aj teda, že tie ruské akcie aj e, napríklad v tom Londýne sa nebudú obchodovať, e, kým sa to jednoducho nejako nedorieši, aspoň nejakou e, na okomierovou cestou. Takže e, čo zo Sberbank e, proste nemáte na výber, nezamýšľam sa úplne nad tým, či to preta, či nie, e, práve z toho dôvodu, že aj tak sa to nedá. Takže uvidíme. E, má zmysel do portfólia pri prepadoch, aké sú teraz na trhu zaradiť aj zlato. Ono tam by som povedal, alebo tú odpoveď by som postavil do možno takých dvoch rovín. Prvá je, že keď to chcete ako keby držať dlhodobo, tak si myslím, že sa to neoplatí, pretože to zlato, alebo napríklad dlhopisy naozaj majú dobrú, oh, nie, že dobrú výkonnosť, ale vedia oveľa lepšie ochraniť to portfólio, ako keď ho máte vyskladané čisto z akcií práve počas tých kríz. To znamená, že keď máte nakúpené zlato, takéto niečo sa deje, ako sa deje teraz, tak to portfólio vám padá menej. Ale keď vychádzame z toho, že možno 70-80% v rámci tej svetovej ekonomiky sa nedieje nič negatívne, že sa nachádzame v období nejakej ekonomickej expanzie a podobne, tak teoreticky mať tam aktívum, ktoré v dobrých časoch znižuje tú výkonnosť, tak z toho štatistického a matematického hľadiska nedáva úplne zmysel. Takže zase na druhú stranu, ak to má niekomu pomôcť toho psychického, psychologického hľadiska, že jednoducho sú tam nejaké prepady a vy nemôžete proste kvôli tomu spať, hej, že to musíte stále kontrolovať, tak si myslím, že to zlato môže mať ako keby nejaký zmysel aj z tohto hľadiska hľadiska, ale pri tom investovaní naozaj dlhodobom, ja neviem, že 20-30 rokov, tak akože pravdepodobne vám to s veľmi vysokou pravdepodobnosťou vám to zlato zniží tú výkonnosť, ale zase môže vám to pomôcť proste kľudnejšie spávať, alebo to môže byť úplne taký ultimátny heč voči tomu, keby sa naozaj pokazilo už úplne všetko vo svete a naozaj keby, keby už sa dalo, dalo platiť len zlatom, tak možno aj vtedy to môže mať zmysel, ale teda budeme veriť, že do takej uh, situácie sa nedostaneme a že to takto celé nedopadne. No a uh, má zmysel uh, niečo pri prepadoch meniť, to bolo myslené z uh, hľadiska nejakej tej investičnej stratégie. Uh, ja si myslím, že meniť nie a práve proste tie prepady, ak máte možnosť, uh, ja v podstate na tomto live tradingovom účte tu máme nastavenú takú fixnú stratégiu, aj tie peniaze na tom účte sú nastavené tak, že jednoducho po 500 mesačne, ale pokiaľ ako súkromne máte uh, nejakú možnosť, nechcem nikomu hovoriť aj čo má robiť, ale opäť keď sa pozrieme historicky do um, statisticky do tej minulosti, tak naozaj každý ten prepad jednoducho v konečnom dôsledku viac peniazy zarobil človek, ktorý pri tých prepadoch robil nejaké extra nákupy nejakých tých pre, prepadnutých pozícií alebo tých etf -iek. Takže pri tých prepadoch, akože pokiaľ máte stratégiu, že vždy prvého si pošlete peniaze a druhého nakúpite, tak by som tam určite nič nemenil, by som to nepozastavoval. Ani ja osobne som to nepozastavil, aj napriek tomu, že to takto robím na tom svojom súkromnom účte a ešte k tomu naviac som tam doposlal nejaké peniaze a niečo na a viac som ešte dokúpil tiež konkrétne aj teda. Toto ETF som nakupoval aj súkromne, takže myslím si, že jediná zmena pri dlhodobom investovaní by tam mala byť, že práve pri tých prepadoch človek o to, o to viac nakúpi, ale opäť je to proste subjektívna vec, aj niekomu to psychicky nemusí robiť dobre pokojne, ja chápem aj ľudí, ktorí, ja neviem, v takejto situácii tie akcie alebo ETF predajú chvíľu, vyčkajú, kým sa to uklodní, až potom nakúpia, takže tých prístupov naozaj môže byť veľmi veľké množstvo. Dobre, za mňa teda všetko, neviem ako to je možné, ale zase sme tráfili tú hodinku 15, nerobím to na schvále, vždy to nejak tak vyjde až na nejaké výnimočné videá, takže opäť máme taký štandardný čas, no na záver ďakujem veľmi pekne za pozornosť, aj keď dnes to asi nebolo úplne zaujímavé z toho hľadiska, že, že teda som nenakupoval nič nejaké nové aktívum, nejakú úplne novú akciu alebo ETF, ale to, čo minulý mesiac, ale teda uh, snáď aspoň tie obrázky, teda ste sa dozvedeli niečo zaujímavé, uh, prípadne teda uh, dúfam, že sa aspoň prihlasíte na tú našu uh, konferenciu, tam tie linky dám pod, uh, pod toto video a taktiež pripomínam aj možnosť tej pracovnej pozície u nás v XTB. Takže, uh, takže toľko k tomu, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prájem príjemný zvyšok dňa.